Pamätáte si ešte, ako začínala pandémia COVID-19? Na začiatku bol jeden pacient, potom 20, 100, 500, milión. Podľa štatistík zomrelo na pandémiu na svete 7 miliónov ľudí. Nevšímali sme si na začiatku čísel nakazených a mŕtvych. Mali sme pocit, že sa nás to netýka. Ako náhle čísla rástli, začala pomaly panika. Robili sa rozhodnutia, ktoré boli narýchlo, aj keď možno v dobrom úmysle. A čo tá žaba v názve? Možno poznáte príbeh. Keď dáte žabu do hrnca so studenou vodou a budete ju postupne zohrievať, žaba sa uvarí bez toho, aby o tom vedela. Ak žabu ale hodíte do už horúcej vody, žaba odtiaľ rýchlo vyskočí. My sme všetci dnes v pozícii žaby v hrnci, kde voda je už dosť teplá, ale ešte je čas vyskočiť. Ale nie dlho. Postoj k umelej inteligencii je v podstate rovnaký. Máme pocit, že sa nás to ešte netýka, že to bude niekedy v budúcnosti, že ešte máme dosť času. Často používame budúci čas. Ale nie je to pravda. Ona je už tu. Krmíme ju všetkým, čo dávame na sociálne siete do priestoru internetu. Viete, kedy bol prvýkrát použitý pojem umelá inteligencia? V roku 1956 na konferencii, ktorú zorganizoval americký informatik John McCarthy. Navrhol tento termín na označenie výskumu zameraného na to, aby stroje vykazovali správanie podobné inteligentnému mysleniu ľudí. Cieľom bolo vytvoriť stroje, ktoré dokážu riešiť problémy, učiť sa, plánovať a prispôsobovať sa podobne ako ľudia. Problém umelej inteligencie nie je rozvoj technológie. Tá bude pokračovať, či chceme alebo nechceme. V podstate nie je dôvod sa báť umelej inteligencie alebo akejkoľvek inteligencie. Je to otázka nastavenia hodnôt ľudskosti v čase, keď hovoríme o tom, že umelá inteligencia môže prebrať supermoc. Technológia by mala urobiť ľuďom život lepší. Ale lepší podľa koho hodnôt? Ak chcete ísť v živote rýchlejšie a zarobiť viac peňazí, je to vaše nastavenie. Ak niekto chce robiť umenie, je to jeho nastavenie. Ak chce niekto nájsť Boha alebo byť nesmrteľným, je to zasa iné. Predstavte si Supermana. Pamätáte si ten film, ktorý prišiel ako batola niekde z vesmíru. Našli ho ľudia, ktorí mu vštepili hodnoty ako dobro, ľudskosť, právo, pravda. Ak by ho vychovali ľudia na inej strane spektra hodnôt, bol by to super zloduch. Nie je možné odpojiť zodpovednosť od moci. Jeden z predrečníkov na konferencii ITAPA, kde som bol speakerom, hovoril o tom, ako umelá inteligencia môže pomôcť v zdravotníctve, kde už nebudú musieť byť napríklad dvaja lekári a rozhodovať o pacientovi, ale bude stačiť, keď tam bude umelá inteligencia, ktorá povie svoje stanovisko a lekár ho prípadne potvrdí. Myslím si, že to nie je celkom správne, pretože umelá inteligencia bude hovoriť stanovisko toho, kto ju prioritne bude krmiť dátami. Ak to bude zdravotná poisťovňa, umelá inteligencia bude navrhovať podľa toho, ako efektívne budú vynaložené prostriedky. Či to má alebo nemá zmysel z hľadiska finančného. Pacienta radšej neliečiť, nechať ho zomrieť, lebo je už starý a je tu mnoho iných, ktorí sú mladší. Nemyslím si, že toto je správny postoj, ktorý by mal rozhodovať iba stroj na základe nejakých dát. Čas ukáže, ako sa toto celé vyvinie, aké etické a morálne hľadiska bude zohľadňovať. Ale je to iba na nás, aké hodnoty budú pre nás prioritné.